świecie czarodzi, czeka na nią takie nocy, ulej w rano, może raz cieli. Wiecie co? Królika! Chodźcie! Jedna tu, a ty hej! Založené začiatkom 16. storočia usadením goralského obyvateľstva z Hornej Oravy. V ich blízkosti v roku 1696 vznikli malé borové sviniarky, ktoré založili podholianskí gorali. Rolníčili, pracovali v sklárskej huty a po jej zániku chodili po svete ako podomoví sklári. Hudobnú tradíciu dlhé roky šírili rodová hudba pod vedením pána Jána Klimu. Podľa ich vzoru dnes hrá ľudová hudba Haluška z Liptovského Mikuláša.
Mladí ľudia od útleho veku pestujú tradíciu, ktorú začali už ich starí rodičia a rodičia. Muzikantská tradícia sa tu pestuje nepretržite, preukázateľne od 19. storočia do súčasnosti. Meno skupiny znamená kvet 9 síl, ktoré dávajú človeku 9 síl a tie sú zase 9-krát silnejšie ako všetky ostatné byliny. Zhodou okolností aj štyria z muzikantov sú narodení v znamení deviatky, a to v roku 1999. Takže skupina 9 síl s magickými deviatkami. Yeah.
Gajdovská kultúra historickú tradíciu. Zachovala sa v tradičnej podobe a prirodzeným spôsobom žije do dnes. Na severe Oravy s goralským obyvateľstvom v Oravskej polhore a v Sihelnom sa gajdy nazývajú dudy a nejedna pieseň svedčí o ich obľúbenosti. Napríklad dudicky vygrali šebaduných pary, sikovných paluskov, co by prebierali. Alebo iné zase hovoria o tom, ako sa pri nich veľmi dobre tancuje. Ej, dudy moje dudy, gajdy moje gajdy, tie by ste mi grali, tancoval byť navdy. Gajdovské hudobné zoskupenia, ktoré sa v týchto podbabohorských obciach zachovali, patria k tým najarchaickejším hudobným zoskupeniam na Slovensku. Ich špecifikom je, že hrajú zložené gajdy, husle a spev. V súčasnosti v Oravskej polhore a v Sihelnom žije nová generácia gajdošov. Najstaršie hudobné tradície udržiava dodnes aj gajdovská muzika pod vedením pána Ivana Matusa. Oh,
deti upierali zraky na končiare Tatier. V radostiach i starostiach žili svoj každodenný život generácie Goralov zo Suchej hory, Hladovky, Brezovice, Liesku, Zuberca i spišskí Gorali zo Zamagúria. Doteraz si s hrdosťou obliekajú svoj kroj na sviatočné chvíle. A snáď nie je tu rodiny, ktorej by nevedeli spievať a tancovať po svojom, po goralsky. Dnes tieto tradície udržiavajú aj ľudová hudba Muzička, tanečníci Alfred Linke a Martina Kupcová a folklórny súbor Magura Stehnáka.